Eukalyptus. Je po celom svete známy ako ingrediencia do esenciálnych olejov. Ale viete o tom, že jeho drevo sa skvele hodí aj ako prírodný filter vody? Toto drevo totiž obsahuje veľké množstvo olejnatých látok a je neuveriteľne husté. Preto je možné ho zahrievať na extrémne vysoké teploty. A to je kľúčové pre výrobu špičkového aktívneho uhlia binchotan, ktoré sa v záverečnej fáze výroby zahrieva na teplotu až 1000 stupňov Celzia. Toto aktívne uhlie slúži na filtráciu a mineralizáciu domácej pitnej vody. Vysádzanie zelených pásov eukalyptových stromov okolo znečistených vodných plôch pomáha oživiť ekologickú rovnováhu na danom mieste. Eukalyptus je totiž tzv. Smedný strom. Svojimi koreňmi ťahá z pôdy znečistenú vodu a premieňa ju na čistú vodnú paru, ktorá sa cez listy potom dostáva späť do ovzdušia. A podobne funguje aj naša filtračná tyčinka Binchio Premium z eukalyptového stromu. Tento aktívny uhlík má milióny mikropórov, do ktorých nabaľuje nečistoty z vody, čím zlepšuje jej kvalitu aj chuť. Tyčinku Binchio Premium vyvárte vo vriacej vode, nechajte chvíľu osušiť a jednoducho vhoďte do karafy a nechajte pôsobiť.